klasickú čiernu domov. Ale on nie je nebezpečný, takže... No poď, Pali. Že klop. Dobré ráno, room service, vaše raňajky. Nech sa páči. To je krásne. Toto mám hneď aperitív. No dobre, ale Pali, hovoril si, že vlastne až 6, a keď to chceš v 4 stupoch, tak by si mal teraz asi ešte niečo. Samozrejme, mám tu ešte bircher mysli. Opäť jedna taká, ťažko to povedať, veľmi nenápadná záležitosť. Sú to ovsené vločky s jogurtom a postruhaným ovocím, dochutené sú medom. Vyzerá to možno, že nie práve ako kráľovské raňajky, ale verte tomu, že tieto dve veci tí naozaj úspešní a bohatí ľudia ráno jedávajú. A musím povedať, že táto kanapka je výborná. Výborná, Pálko, ďakujem. Ešte keby si tak ležala na kanape, tak by to bolo úplne štýlové. Dobre, ďakujeme, sme radi, že tu je Pálko Lipták po dlhej dobe a že nám bude robiť takéto veci, špeciálne raňajky do postele. Dušan určite slintá normálne, že? No ja som tam na postel viac. Ty si sem dal takto vankuš, že si láhnem a tak nič. vieš, no je to naozaj... Ale však hádam sa tam dostanem ešte dnes. Dobre. No dobre, v každom prípade poďme tam, kde to celé začalo. Ostatne tu sú dva prvky. Je to kámeň, vzťahuje zlú energiu. A je to folia takisto, ale my... Prechádzky niekde zrie. Viem, že by nemali byť nejaké ostré, ale že také tie okrúhle. Čím okrúhlejšie, tým lepší. Nikoletka, ešte neuplynulo 15 minút, čo som meň, ale cítiš sa dobre, že? Ja sa cítim fajn, ale možno keby o tomto triku vedeli aj slávne dvojice, tak by sa... A toto celé je na moju nôtu, musím povedať. Raňajky do postele, absolútne. Tak chlapci, snažte sa. Tak snaž sa, Pali, no. Ja sa snažím už. Čo už ja? Ja sa snažím už od rána ránovatého. Banánové celých vajec, sú tam žltka. Opäť recept na stránke Telerána. Tak že čo na tie lievance vlastne dáš potom? Či nič? Lievance sa bežne potierajú slivkovým džemom, alebo sa podávajú s ovocím, so šláčkou, ale ja vám k ním nebudem dávať nič. Ukázal ešte oveľa viac, vraj viac ako 92% pár. Aj to posteľ kráľovskej švédskej rodiny. Škoda, že sa Jany nemôžem opýtať, že či doma spí v oddelených spálniach alebo posteľ. Jedine zo Štefy by som môžem. Ešte ja mám veľkú posteľ a áno, momentálne mám oddelené postele. Dobre, Miško, ahoj, vítame ťa u nás. Tešíme sa, že si tu, tak poďme sa porozprávať o našej celé... Možno raz budú. No, ale lepšia správa je taká, že v izraelskej reštaurácii mali kuriózny prepad. Veľmi, veľmi kuriózny, pretože tam vtrhli ozbrojení muži zamaskovaní a v Bel... Aj vám dobre, tak môžete vyskúšať metódu, o ktorej sme tu hovorili dnes s pani Halinou. Tá je vám stále k dispozícii na linke. telefónnom čísle 68274 456 a stále vám radí, čo urobiť pre dobrý spánok. Dušan si zobral koníka pre dobrý spánok. Vieš, ak to dobre ide s tým koníkom? A vieš o tom, že názov tejto postele...